Hranice, inak povedané rekordy, sú tu na to, aby nás posúvali vpred a k tomu môže dopomôcť aj tento produkt. Tento konkrétny produkt, ktorý mám v rukách a asi z krabice je jasné, že dneska budeme rozbalovať, unboxingovať Adidasky. A konkrétne tu mám Adizera Prime X2.0 Strong. Tým, že toto nie sú nejaké tie lacné, levnejší bežecké boty, ale už ich cenovka začína na trošku vyššej sume a to je 300 €. To, čo hovorím, je vždycky práve tá štartovná cena. A je tu cena, ktorá sa objaví hneď ako ten produkt reálne vidíš na e-shope. Samozrejme v čase, už keď pozeráš toto video, môžu byť zľavé a pokiaľ sú alebo nie sú, je to úplne jedno. Hoď si tam aj zľavový kód Kopackovo na Top 4 Running a budeš to mať zase o niečo lacnejšie. A čo je dôležité povedať, pokiaľ by ťa zaujali práve tieto, ktoré dneska ti chcem ukázať v tomto videu, tak nezabudni, dole pod videom bude slovenský link a bude tam rovno aj český link a jedným klikom sa presmeruješ presne na obsah tejto čierno-šedej krabice s 3 prúhmi. Takže poďme sa na ne pozrieť trošku detálnejšie, niečo si k nim povieme a môžem vám ich aj ukázať, ako vyzerajú na nohách, tak ako ste zvyknutí, takže poďme na to. A obsahom tohto balenia sú samozrejme len tenisky, takže jednu z nich vyberiem. Vybral som takúto bielo všetkastú farebnú edíciu. Samozrejme, ak sa nemýlim, tých farieb je tam viac, takže vyber si presne takú, akú potrebuješ ty, ale táto mi prišla dosť sympatická, takže povedal som si, že pôjdem rovno do nich. A sú to také, nazvime to, boty, ktoré využiješ na dlhšie trate, sú také, ktoré ti majú dopomôcť aj k lepším časom, čiže je to aj taká pretekársko-závodní bota, lepšie povedané. S tým, že hmotnosti nepatria medzi tie, že by som povedal úplne, že najľahšie. Tá veľkosť UK9 má okolo 290 gramov, zatiaľ čo UK11 v mojom prípade budú mať okolo 300 až 310 gramov, takže nepatria medzi tie najľahšie, ktoré dokážeš kúpiť na trhu, práve v hladine okolo 300 €, ale aj napriek tomu vyzerajú veľmi dobre. Idem vám ich ukázať, takže kľudne na ne pozrite a hoďte mi do komentára, ako sa vám páčia práve tieto, čiže vonkajšia strana. Takto na ne budeš pozerať väčšinu času, čiže z hora, a inak vnútri nechýba nápis Adizero. Vnútorná strana, podrážka a takto vyzerá peta. Tu si to vieš aj ohnúť, keby náhodou. Takže aby som vám nebol dlžný, ešte pár údajov. Drob je tu 6,5 mm a sú určené pre tých, ktorí majú neutrálny došľap až supinačný, čiže dopadajú na tú vonkajšiu časť chodidla. Materiálovo je to samozrejme syntetika, ktorá nesie názov, tak ako to bolo v názve produktu, tak je to aj tu, Strong. Je to teda syntetický zvršok, ktorý je tvorený aj z recyklátov a v tomto prípade je tu až 50% recyklátu a s týmto modelom taktiež Adidas bojuje proti plastovému odpadu. Ten materiál vyzerá veľmi zaujímavo, pozrite sa, je to taká pavučinka, s tým, že noha v týchto teniskách je vetraná viac než dobre, však pozrite sa všade, sú práve, nazvime to vetracie zóny, každá tá vetracia zóna a vďaka práve tej pavučinke je úplne iná, čo sa týka veľkosti. Ďalej, keď som pri vás, tak nie je tu klasický jazyk, je tu, nazvime to taká, ani to nie je, že úplná gumička, je to taká látka kombinovaná s gumičkou. Jej úlohou je samozrejme čo najlepšie obopnúť tú nohu. Čiže aj keď máš nart vyšší, nemusíš sa báť. A čo mi možno tak trošku vadí, teda oproti konkurencii, je, že proste túto sú klasické šnúrky. Nie je tu žiadny grip na nich, ani nejako extra tvarované, takže napríklad Nike v tomto má väčšiu výhodu, pretože tie šnúrky, ktoré používa Nike u modeloch na 200 € viac, tak proste tie šnúrky sú urobené tak, aby sa ti ani počas toho tvojho výkonu dosahovania tých tvojich limitov, rekordov a podobne nerozviazovali. Zatiaľ čo túto sú v podstate fakt, že klasické šnúrky a pred každým pretekom je ich dobre o čosi lepšie utiahnuť. A čo sa týka vnútra uchytenia nohy, taktiež nechybajú tu vankušiky, ktoré sa snažia teda uchycovať, zároveň vytvárať aj ten komfort. Čo sa týka technológií, tak môžeš tu vidieť, nechýba tu Light Strike Pro. Je to niečo podobné, ako používa Nike Air Zoom. V podstate jej úlohou je jednak tlmiť každé tvoje dopady, ale zároveň dopomáhať aj pri tej odrazovej fáze. Takže aj v tomto prípade dopomáha k tomu, aby si dosahoval tie svoje limity, alebo tie svoje rekordy, lepšie povedané. Takže aj vďaka tejto technológii by si mal byť zase na tej trati o niečo rýchlejší. K tomu ešte dopomáhajú aj sú tu karbonové pláty, alebo inak povedané karbonové prvky s technológiou Energy Roots. To môžeš vidieť práve teraz, že proste tú tenisku nedokážeš len tak ohnúť. A toto je ďalšia jedna z tých technológií, ktorá dopomáha práve k tomu, aby si mal ten lepší odraz.
a aby ti hlavne primárne teda šetrilo tvoju energiu na trati. Inak, aby som nezabudol, miera tlmenia je tu vysoká. To si ukážeme hneď, ako práve tento produkt obujem, aby ste videli, ako práve tá zadná časť tenisky s tou prednou. Ale ešte predtým, ako ich obujem, tak dôležité je vám ukázať aj tú podrážku, kde nechýba zase spolupráca so značkou Continental. Tá podrážka teda obsahuje grip, ktorý je, dá sa povedať, dosť výrazný. To znamená, že za tých suchých podmienok máš viac než dobrý grip, hej? A keď zaprší, tak ten grip má by dopomôcť aj v tomto mokrejšom prostredí, ale najlepšie bude samozrejme pracovať za sucha. Takže najlepšia výkonnosť je teda za sucha, jo? Poďme spraviť to, že idem ich obuť, ukážem vám, ako vyzerajú na nohách a ukážem vám aj práve tú tlmiacu zónu v oblasti päty a prednej časti tenisky. Takže poďme na to. Takže mám ich pripravené. Poďme ich rozviazať. Inak keď ti prídu, tak určite odporúčam ich zatiahnuť až po poslednú dierku, ktorá tu je, hej. Je to hlavne kvôli tomu, aby si mal lepšiu fixáciu tej nohy. Takže, čo týka obutia, ja mám aj ten art trošku vyšší a sami môžete vidieť, že práve ten jazyk, nazvime to jazyk, ale skôr v tom prípade taká pologumička, krásne obťahne tú nohu a teraz viac menej šnúrkami to utiahnutie len, nazvime to takzvané, regulujem. Dáme aj druhú. Takže tá vyzerá teda takhle. Tu už som si v podstate tie šnúrky vytiahol úplne hore. A ono to uvidíte aj... Schválne som si dal jednu takú, že... Pozerajte. Vidíte, tuto nemám úplne až hore uchytené. Takže proste tá päta nie je dobre fixovaná. Zatiaľ čo na tej druhej tá fixácia je o mnoho lepšia. Takže na nohách vyzerajú nasledovne. Sú veľmi príjemné. Mám znova pocit, jak u Alphaflyov, ako keby nohy mám na nejakej kolíske. S tým, že tá päta, pozrite sa na to. Ako som hovoril, tlmenie, ale miera tlmenia je tu vysoká a je to aj patrične cítiť. Zatiaľ čo tá technológia Lightstrike Pro, možno aj teraz vidíte, že proste ťa normálne strieľa dopredu. Tie karbonové prvky sú tam samozrejme cítiť a sú cítiť hlavne práve pri tom ohybe tej nohy. Takže toto sú všetko detaily, ktoré ti jednak šetria energiu a zároveň podporujú ťa v dosahovaní tvojich rekordov. Takže toto sú strangy Adidas Adizera. A ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte do komentára. Poprípade hoďte do komentára, aký model chcete vidieť na budúce. Jo?